Ahojte, dobreho zdravíčka vám všetkým prajem. Volám sa Jan Hubinský a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes s duškom čerstvej vody pripíjam na zdravíčko nás všetkých. A chcem pripomenúť, že tento priestor využívam hlavne na to, aby som sa s vami podelil o svoj názor na základe svojich vlastných skúseností a presvedčení o tom, na čo sa ma pýtate. To znamená, že chcem pripomenúť, že sú to moje názory, na základe mojich skúseností a nie sú to presvedčenia, ktoré by som chcel niekomu podsúvať. Často otázkou, ktorú mi kladete, sú krvné skupiny alebo stravovanie podľa krvných skupín a túto otázku som samozrejme za tie roky, ktoré sa venujem nielen zdravému životnému štýlu, ale hlavne teda stravovaniu, klinickej výžive a tak ďalej, som skrz naskrz prebral s mnohými ľuďmi, ale hlavne s mojím najväčším a myslím si, že aj najvzdelanejším osobným mentorom, profesorom Campbellom, ktorého skúsenosti a vedomosti a jeho spolupráca s tisíckami iných odborníkov sú pre mňa ako zázračná knižnica, odkiaľ som načerpal a ešte stále čerpám ohromné a ohromné vedomosti. Vždy si sám sebe potom všetko vyhodnotím a odpovedám si v najväčšej jednoduchosti. Chcem sa vás opýtať len veľmi jednoduchú otázku, aby ste si to vedeli predstaviť, že. Keby dnes ľudia nepoznali svoju krvnú skupinu, nemáme laboratória, neviete zistiť svoju krvnú skupinu, vyjdete von, vyjdete do svojej záhrady, povedzte mi, že podľa čoho by ste sa stravovali. Ako by ste vedeli, že uhorka, ktorá vám síce chutí, že ju nemáte jesť. Že čerešňa, ktorá vám chutí, že ju nemáte jesť. Počas... Najrozsiahlejšie dietologické štúdie v histórii ľudstva, ktorú podstúpil a absolvoval práve profesor Campbell, sa nikde nepotvrdili žiadne podnety na spustenie onemocnení, ale ani na spustenie samoliečacích procesov na základe stravovania podľa krvných skupín. Nikde na svete. A to boli naozaj stá tisíce rôznych výskumov, štúdí potvrdených teda vedeckým aj medicínským základom. To, čo sa ale potvrdilo na celom svete a vo všetkých krvných skupinách, že čím vyššia bola konzumácia živočišnej stravy, živočišných bielkovín, tým viac cukrovky, tým viac vysokého krvného tlaku, tým viac srdcovocievných ochorení, tým viac onkologických ochorení, tým viac poškodených stien zápalových procesov na systéme srdcovocievnom. Naopak, tam, kde boli tieto onemocnenia, alebo sa tam nenachádzali, bol príjem obživy u tamojších obyvateľov 90 až 100 na rastlinnej báze. Čo hovorí za všetko, pretože to nebola dňová alebo týždňová záležitosť, ale trvalo to 30 rokov a samozrejme odvtedy už ďalšie dlhé roky ubehli. Inými slovami, ani pred emeritným profesorom Colinom Campbellom za jeho 70-ročnú kariéru lekára a ani predo mnou, aj keď teda tá moja cesta je oveľa kračia, ešte nikdy nestal človek, ktorý by ochorel z pestrej, rastlinnej, celistvej stravy. Raz, keď máme vedomosť o tom, že pôvodný zdroj na tejto planete všetkých vitamínov, antioxidantov, vlákniny, bielkovín, to znamená, že toho, bez čoho naše zdravie nevie existovať, spočíva v rastlinnej ríši. Tak niet sa kde pomiliť. Toto ani náhodou nespočíva v živočišnej strave. To je to, čo nás naučil marketing. To je to, čo bolo zneužité v rámci filmov, rozprávok a všetkého toho, čo nám ukazujú v telke alebo v kinách. Môžu existovať výnimočné v prípady v extrémne malých percentách, kde sa človek narodí a jeho telo funguje s anomáliami, ktoré nejakým spôsobom sa geneticky udiali. Ale toto nepatrí a neplatí pre širokú bežnú populáciu tých 8 miliard ľudí. 30 rokov pracujem s ľuďmi z toho prvých 15 bez nejakého prikladania špecifického významu živočišnej alebo rastlinnej strave. Ale tých ostatných 15 plus minus 15 rokov sa intenzívne venujem tomuto významu a Sledujem samozrejme aj na mne, pretože už 12 rokom sa stravujem celistvou rastlinnou stravou a aj u ľudí, ktorí, s ktorými pracujem a s ktorými prichádzam teda do styku, sú zmeny a výsledky úžasné, pokiaľ nie je systém. V čase, keď človek za mnou príde, pokiaľ ten systém nie je poškodený natoľko, že zvrat nie je možný. Pretože niekedy ľudia prídu naozaj tak poškodení, tak požarovaný, tak napchatý liekmi a chemiou, že jednoducho či pankreas, či trávenie, alebo niektorý iný orgán už nie je možné opraviť. To znamená, že tak ako hovorím, zázračnú paličku nemáme, ale hovorím o veľkej väčšine stavov, a to je jedno, či je to alergia, či je to kronová choroba, či je to onkologické ochorenie. Jednoducho telo má tu inteligenciu a my máme možnosť mu pomôcť. Odkedy chodíme do údolia bosnianských pyramid na naše pobyty zdravia mám ďalší dôkaz navyše. Ľudia, ktorí e, nastavia v rámci toho nášho pobytu správny a dostatočný pitný režim, širokú škálu ovocia, zeleniny, obilnín, strukovín, ktoré ešte doplňame aj ovocnými zeleninovými šťavami tak tam sa v tej krátkej dobe tých našich krátkých pobytoch sa tam niekedy naozaj dejú takmer až zázraky. V krátkom čase, keď vlastne toto všetko praktizujeme, má každý človek takto možnosť zažiť vlastne tú zmenu na vlastnom tele, pretože ten vlastný zážitok je nenahraditeľný. Samozrejme, že počas toho pobytu, okrem tej správnej životosprávy, pohybu a tak ďalej, ešte trávime denne minimálne dve hodiny dolu v tých liečivých tuneloch pod najväčšou aj najstaršou pyramidou na svete, čo samozrejme zabezpečuje, že to telo sa nachádza v úžasnom prostredí, kde neexistujú prašné častice, neexistujú vírusy, baktérie a tak ďalej. To znamená, že to je to prostredie, ktoré keď obklopí tú našu kvalitne zásobenú krv, vodou, výživou, rastlinou a tak ďalej, tak vtedy sa dejú zázraky, pretože keď sa telo lieči, v podstate sa regeneruje a obnovuje kvalita našich telesných tekutín. To je všetko. Takže podľa mňa obsah krvi a prostredie, ktorému je táto životodárna, alebo ktorým je táto životodárna tekutina obklopená, vrátane našej mysle, obklopená našim vedomím, našim podvedomím, to znamená, že tým, ako žijeme, tak toto všetko určuje úroveň nášho zdravia. Samozrejme, že keď by sme sa akokoľvek zdravo stravovali, ale sme hnevliví, burliváci, nadávame, kopeme do všetkého, hnevame sa a púšťame teda do našej krvi pravidelne toxické dávky jedovatých informácií, tak si tú krv otrávime. To znamená, že preto do toho vstupuje veľmi intenzívne aj spôsob našej životosprávy a toho, v akom sme v životnom nastavení. Každopádne náš srdcovcievný a kapilárny, mikrokapilárny systém, ktorý u dospelého človeka má 120 až 125 tisíc kilometrov, reaguje veľmi citlivo na to, čo do seba dávame. Výsledky vedecké, ale aj medicínske máme, a jednoznačne hovoria, Svojím jazykom a takisto to môžeme sledovať aj dennodennými dôkazmi okolo seba. Živočišná strava, tento extrémne citlivý mechanizmus srdcovocievný, poškodzuje a rastlinná strava ho čistí, opravuje a regeneruje. Preto sa onkologickým a srdcovocievným ochoreniam hovorí, že sú zákerné, lebo vy si užívate tzv. gurmánsky život, pcháme do seba rôzne grillované, opekané, smažené, pražené a neviem aké uh, gurmánske veci. Popri tom si pekne pomaličky likvidujeme srdcové cievný systém, v ktorom sa dejú zápalové procesy, no a tie postupom času vyzrejú, u odzovkách vyzrejú až do onkologického stavu. Takže toto sme ešte uh, nestihli pochopiť a bohužiaľ každý jeden deň desiatky ľudí aj tuto na našom malom Slovensku odíde práve kvôli tomuto nepochopeniu. Takže na rozprávky, ja osobne na rozprávky o bojovníkoch, ktorí sa pred bojom najedli do sytosti mesa a potom išli bojovať, už neverím, pretože tak ako človek, ako my, ako vy, keď sa najete toho mesa, tak aj tých bojovníkov by pravdepodobne bralo na spánok, pretože tráviaci trakt je druhým najväčším odberateľom energie a skúste si dať jablčko, skúste si dať rezeň a uvidíte, po ktorom sa ako budete cítiť. Naopak stále viac a viac pribúda dôkazov o tom, že tí najvytrvalejší a najzdatnejší bojovníci uh, boli prevažne na rastlinnej strave. Čo sa dnes už dá samozrejme zistiť podľa stavby ich kostí, ktoré sa nachádzajú a podobne, ale hlavne sa držím toho, čo vidím okolo seba. Tie prechody na rastlinnú stravu u mňa, ale aj u iných ľudí správnym spôsobom upravia krvotvorbu, tým pádom sa posilnia orgány, tým pádom sa začnú opravovať chyby, ktoré tie orgány vykazovali, upraví sa telesná hmotnosť, zvýši sa vitalita, zrýchli sa regenerácia, či u športovcov, či neošportovcov, a odprevadí sa preč diagnoza. Nehovorím o vegánstve, ale o celistve rastlinnej strave, pretože aj vegánske produkty môžu byť vyrobené dneska z hociakého bordelu. Takže či už sú to pobyty, či už je to strava u nás u pánov baklažanov, či už je to návšteva tu na našej klinike, ja som pripravený pomôcť komukoľvek, kto bude mať záujem a podeliť sa o svoje skúsenosti. Stačí sa rozhodnúť a začať konečne veriť sebe a prírode viac ako tým, ktorí tú prírodu zneužívajú na reklamy a na vlastné zisky. A na všetkých tých, ktorí to pochopia a čím skorej, tým lepšie, pripijam týmto duškom čerstvej vody. Na zdravičko.